Ježišmária. Veronika, vidíš, čo to tu? Ježišmária, to musí byť koľkomiestne. To je dnes len a len pre teba. Takéto rozprávkové. Presne také. To ja to nechápem. To je rozprávkový deň pre teba. Pred operáciou. Som takto šťastná! Wow! Pôvodne som chcel pri stretnutí s touto dámou, ktorá teraz už sedí vedľa mňa, pripraviť niečo také ako, ja neviem, že klobásky a šunková rolka a tak, ale potom z istých dôvodov som si povedal, že možno, že vitamínky budú lepšie. Všetko je dobré, momentálne je dobré úplne všetko, aj klobása, aj cibula, aj cesnak, aj Jedno koláčiky. cez druhé, Jedno tak cez toto... druhé, každý Tina, inak. čau, ahoj, Milko. Ty máš termín v marci? Pre mňa osobne je to obrovské požehnanie, pretože v dnešnej dobe otehotnenie nie je také jednoduché, takže tá radosť, ktorá vznikla od dňa, kedy som to zistila, pretrvala dodnes a je stále väčšia a väčšia. S frajerom sa strašne tešíme, takže všetko je ako má byť. Ideš sa stretnúť s dievčinou, ktorá je opäť na ťažkú operáciu, ktorá už je x-tá v poradí. A ak sa nám podarí v nej vytvoriť taký kód, takej hviezdičky, akože, že proste možno aj na tú sálu, keď pôjde, že akože bola som s tou svojou Tinou, tak myslím, že sa nám podarí veľká vec. Aj preto vlastne, keď ste ma oslovili, tak to bolo pre mňa úplne automatické, že to sa snad nedá odmietnúť. Pretože viem si predstaviť, čo to môže znamenať pre takú mamu dieťaťa, ktorá uvidí svoje dieťa šťastné a zároveň pre to dievčatko, ktoré má nejaký bod v živote, ktorý robí šťastným a keď som to ja, tak pre mňa to znamená strašne veľa. Ja sa teším, ono to prejde. Tina netrpezlivo čaká, ja tiež. A vidím niečo veľké, podobajúce sa autobusu, rútiť sa po ceste. No čaute, nazdar. Táto rušová izba, to je úžasné. Ja mám pre teba ešte jedno prekvapenie. To je? A to je táto speváčka. Ahoj. Keby som tak mohla vrátiť ten čas, nedala by som ti nádej len v nás. Sám často vravievaš, čo ma Tak to ma veľmi prekvapilo. Ježišmária, mňa to prekvapilo, ako to teba prekvapilo. Toto je pre teba, lebo vraj máš rada Hello Kitty. Tak ja budem dnes tvoja Kitty, ak môžem. Ja stále si dávam na počítači túto pesničku stále, že si sám. A to si zaspievame potom niekedy? To si zaspievame niekedy Hej. potom. Moja zlá Tunka. Myslím, že to musí rozdýchať. To ma veľmi potešilo. byť verný, deje sa to, čo tak ťažko píšem. Dnes sa priznávam. Ty si strašne veselá kopa. Áno. Musíš mať veľa dobrých kamošov, že? Teba ľudia majú radi, lebo ja ťa mám rada už od prvej sekundy, ako som vošla. Už si niekto povedal, že si týpek? Nie. Tak mi daj 5. Si týpek. Vytetovaná hviezda. Vieš čo? Si ma nabonzovala teraz, lebo to veľa ľudí nevie, ale Vytetovaná hviezda, to znamená, že si hviezda. takto si ešte väčší týpek. Stávaš sám. Kope bábätko. Pani doktorka, čo poviete? Zatiaľ nie. Nekope? Tak asi spinka. No dobré, a čo myslíš, čo to bude, chlapec alebo dievča? Keby to bola dievča, tak dáme to mojej mamke. Ja chcem mať sestru. Ježiši, a bude to chlapec. Takže to asi nedáme tvojej mamke ešte. Možno potom na budúce. Ten hrozný strach, keď sa ti narodí prvé dieťa postihnuté, tak úplne ako človek sa strašne bojí, že čo keď bude aj druhé, ale na jednej strane vám povedia, áno, máte dobré testy, toto bola len náhoda a to je to také, ani neviem, a jediné, po čom ona stále túži, hovorí, a napíš do modrého z neba, že chcem sestru. A kde je tento tvoj frajer? Čakaj, už ho